máte šťastie, pretože my sme boli v Lani v Černobyle, tu bola jedna katastrofa a teraz uvidíme druhé mesto. Teraz budeme dať odbočovať asi. Počkaj, najprv skúsme si, že kde sme. Hej, no. Ak chceš, tak zastaneme a pozrieme. Nie, musíme nájsť, mapa je v pohode, musíme nájsť mesto. Bude nápis na spína. Pravdepodobne to bude asi doprava. No, doprava bude. Na dole na Pred mestom by to mala byť odbočka. Hej, to je mesto tu na dole. Na dole to bude. Až tam bude návesť. Čo to Banátdor, aj tento zrovnal asi zase. Nie, ten dostal zásah svoj. Ale známe, že bol spýtak. Tak tam to bolo najhoršie. To nevyzeralo také. No to sú vymyté také. To už vidím, že to je zlo. To je hrozné, po tebe nikto niečo. Nesvetla som si vypínal, ešte mi si tu nasvietili, vieš? Povie ti niečo, čo tak aj tak sa trošku vlastne. Nesvetla som vypínal, si mi nepovedal o tom, že som svetla vypnúť. No to by to malo byť. Vpravo? Asi tu. Jo, náves to není. Ale tu Pozor, máme červenú. Ja viem, ale tu semaforov na kašu, ako keby to... Môžem ísť venovať, spýtam sa Hej, choď. Ale to mali by sme... Zastaň tam za križovatkou. Tak tu pôjdem do benzínky. Nie, to choď. A tu cúvnem. Nie. Tu cúvnem. Dobre. Kde Slavo? Dobre. Tu, počkaj. Počkaj, no to nerobíš dobre. To si mal cúvnuť a potom ísť. No dobre, poď. To cúvnem. Nie, nič za mňa, pozerám. Poď. Dobre. Ešte tiež, Čo? môžeme ísť, ja to už mám. Čo? Máš to? Doprava, jasné. Ale ešte stále červená. Alebo už je znova červená. No čo budeš, ja príjem na Slovensko, čo nemohli všetko iba po rusky.